Dobrý večer, naši poslucháči, diváci, priatelia. Vítame vás pri ďalšej epizóde vysielania o zmene systému. Ako tradične tu so mnou prísediaci Dagmar Kvapilíková. Dobrý večer, Dagmar. Dobrý večer všetkým. Pán inžinier William Baňák. Dobrý večer, pán Baňák. Dobrý večer. Moja maličkosť Jana Brifa a na začiatku vysielania je tu s nami aj Peťa. Vítajte, Peťa. No a čo sme si dnes pre vás pripravili? Niekoľko týždňov, keď nás sledujete, tak ste zistili, že sme sa snažili predstaviť vám zmenu, ktorú navrhujeme v našej spoločnosti. Zmena z dola, ktorá by dala podiel na moci občanovi. A každý víkend v nedeľu večer sa zaoberáme jednotlivými časťami toho, ako môžeme túto zmenu aplikovať. A samozrejme, nedá sa to urobiť bez vašej pomoci, takže budeme radi, keď budete zdieľať tieto informácie, keď sa budete pýtať, keď vám bude niečo nejasné, radi odpovieme, keď to posuniete na svojich známych a takí, ktorí majú chuť aj priložiť ruku k dielu, budeme radi, keď sa k nám pridáte a pomôžete nám budovať organizáciu, budovať občianske snemy na rôznych štruktúrach, aby sme čím skôr vedeli túto zmenu aplikovať do spoločnosti. No a čo sme si dnes večer pripravili pre vás? Dnes sa budeme zase zaoberať už známou schémou, ktorú sme vám ukázali pred niekoľkými týždňami. My to voláme pavúk a na tejto schéme si veľmi ľahko zopakujeme, o jakú zmenu tu ide. A ja za chvíľku budem zdieľať obrazovku a poprosila by som pána inžiniera Baňáka, aby začal so štruktúrou. Nech sa páči, pán Baňák. Štruktúra občianskych snem. Tak dobrý večer. V podstate tu ide o zmenu spoločenského systému a vlastne ide o novú občiansku spoločnosť pre každého človeka miery s podielom občana moci, občianskych snemov Slovenskej republiky, tripartity a občianskeho tretieho sektora. Skutočná evolučná historická zmena spoločenského systému v 4 pilieroch moci, štáte a verejnej správe. Vychádzame z historického vývoja štátu a verejnej správe. Málo komu je to jasné,